Ahojte, konečne nadišiel ten správny čas, aby som vám troška bližšie predstavila svoj záhradnícky denník, pretože som vám to slúbila. No a ja v prvom rade chcem asi poďakovať ľuďom, ktorí na ňom spolupracovali spolu so mnou, pretože bez toho by nemal takúto podobu a nedostali by sme sa až do tohto cieľa, do takej tej cieľovej rovinky. Takže v prvom rade ďakujem Magdalene Uhrínovej, ktorá vytvorila úžasnú obálku a aj všetky ilustrácie, ktoré sa nachádzajú vo vnútri tohto denníčka. Ďakujem Terke Kopencovej, pretože jedna vec je mať v hlave nejaký nápad, ale druhá vec je to dať všetko dokopy graficky, technicky a podobne. Čiže bez nej by som to tiež určite nedotiahla až sem. No a tretia osoba a aj spoločnosť, ktorú zastupuje, je Maťka Melicherová z Polygrafického centra, pretože tí naozaj pri mne stoja od začiatku, od takého môjho prvého papierového dieťaťa, to je od roku 2022, kedy som začala tvoriť prvý záhradnícky, vtedy ešte diár. A ja som si naozaj pospomínala na to, že keď som prišla do prvej spoločnosti, do prvého vydavateľstva, kedy som ich oslovila teda s tým, že by som chcela niečo vytlačiť a pán sa vtedy na mňa pozeral a povedal, že no, tak máme tu papier, no, biely. Aj tú obálku vieme vytlačiť a ja som normálne, že odtiaľ zdrhla, hneď ako to bolo možné, pretože som vedela, že tudy cesta nevede. A úplne by som spravila veľkú chybu, ak by som teda zostala u nich, pretože práve ten servis, ktorý ponúka Polygrafické centrum a to všetko naviac ešte, ktoré vám dávajú, tak to je niečo abnormálne nenormálne a ja som za to naozaj vďačná, že mi takíto ľudia vstupujú do života, pretože si pomáhame, navzájom sa posúvame a teda ja verím, že možno nejakými tipmi zase posúvam aj ostatných, aspoň teda vás, pokiaľ si kupujete moje produkty, pokiaľ ma počúvate a pokiaľ dávate na moje rady. No, čo sa týka samotného záhradníckeho denníka, rozhodla som sa teda zmeniť tento rok tú štruktúru, v podstate aj celý ten vizuál, pretože som pochopila, že nie každý je taký ako ja. Nie každý si chce naozaj tak detailne zapisovať všetky veci každý deň a podobne, ale pochopila som aj to, že aj ja sama chcem mať oddelené také tie pracovné a rodinné záležitosti, ako sú pracovné stretnutia, lekári a všetko ostatné od týchto záhradníckych vecí. A preto aj ja tento rok mám úplne najjednoduchší diár, aký si len viete predstaviť, kde si naozaj zapisujem to všetko po tých hodinách, ako potrebujem. A do tohto záhradníckeho denníka už budem zapisovať naozaj tie veci, ktoré považujem ja za potrebné v tom našom takom záhradníckom svete. Poďme sa teraz pozrieť dovnútra a aj na to, ako ho používam, ako ho budem používať a verím, že tieto tipy využijete aj vy. Záhradnícky denník má vo vnútornej časti krémový papier a je to z jednoduchého dôvodu. Už naozaj sa mi osvedčilo mať aspoň takúto farbu, kde nie je všetko vidieť, všetky capky od substrátov, od pôdy, pretože ja si naozaj, keď si zapisujem, tak si to zapisujem v takom švungu pracovnom a nie vždy teda v pokoji a v kľude. Takže aj z tohto dôvodu som opäť vybrala takýto bežový papier. Na začiatku denníka hneď sa nachádza dvojstrana, ktorú som nazvala Môžem vám našepkať. Je to 13 takých, dá sa povedať, bodov, podľa ktorých sa riadím aj ja sama. Ja verím, že aj tieto body vám možno pomôžu v tom, aby ste naozaj trošička inak premýšľali o tej záhrade, aby ste sa upokojili. Aby možno, keď si vždy otvoríte ten denník, aby ste si našli nejaký cieľ, aby ste sa dokázali tešiť z maličkostí. Jednoducho toto všetko, čo tu mám zapísané, sú také, a ja to nechcem povedať, že moje nejaké mantry, ale jednoducho odporúčania, ktorými sa riadím aj ja sama. Ďalej vo vnútri nájdete takúto vizitku vašej záhrady a sú tam aj také tie faktické veci, ako je nadmorská výška, veľkosť záhrady, meno vašej záhrady, pretože aj my máme pomenovanú, naša je záhrada na suchom kopci. A akú máte pôdu, si máte popísať, aké sú tam nejaké vodné zdroje a podobne, a aké podmienky prevládajú vo vašej záhrade. A opäť je to dobré na takéto uvedomenie si celej situácie vo vašej záhrade. Takisto si tam môžete vypísať to, čo už máte na vašej záhrade spravené, čo plánujete spraviť, kto je vašou inšpiráciou, čím sa inšpirujete a podobne. Ak ste si objednávali denník odo mňa, tak ste tam našli, myslím si, že všetci, alebo takmer všetci, aj takýto A3 štvorčekový papier, na ktorý si môžete nakresliť pôdorys vašej záhrady. Vďaka tomu sa môžete na túto záhradu pozrieť z tej perspektívy z vrchu a uvedomiť si možno aj tie detaily a súvislosti, ktoré by ste si inak neuvedomili. Ak štvorčekový papier nemáte, pokojne to spravte na hociaký iný A4, A3, A2 podľa veľkosti vašej záhrady a podľa toho, v akej mierke ju potrebujete spraviť.
Nemusíte sa úplne v tomto základnom pôdorise sústrediť na tie detaily jednotlivých častí, pretože aj našu záhradu máme rozdelenú tak pomyselne na niekoľko segmentov. A práve potom už tie jednotlivé segmenty si budem vpisovať, vlastne vkreslovať do záhradníckeho denníka na tieto voľné strany. Ja som si dovolila tento rok spraviť to, že ten záhradnícky denník som naozaj ponechala, dá sa povedať, že dosť čistý vo veľkej miere, opäť len s týmto štvorčekovaným rastrom. A na každej strane máte napísanú len takú nápovedu plány na dnes. A nerozdeľovala som ani na jednotlivé segmenty tieto strany, čiže vy sami si určíte, koľko chcete venovať ktorému dňu. Pretože sa môže stať to, že v jeden deň si zapíšete napríklad 4 strany, 5 strán a na ďalší deň si nezapíšete nič, možno ani na ďalší týždeň si nezapíšete nič. Čiže toto vás nemôže limitovať v tom a nechcela som vám naozaj dávať, že teraz tu si zapíš toľkoto a tu si zapíš toľkoto, hej, že miesta. Na tejto dvojstrane v zadnej časti máte ukázané, akým spôsobom si v podstate môžete, dajme tomu, vyplniť tento denník aj vy. A vidíte, že zatiaľ čo jedna strana je zaplnená jedným dňom a aj nákresom, aj teda nejakými poznámkami napísanými, tak na ďalšej strane mám dokonca 1, 2, 3, 4 dní popísané. Hej? Čiže aj toto je úplne v poriadku, naozaj sa toho nemusíte báť, úplne to v pohode spravte takýmto spôsobom a vypisujte si tam všetko to, čo považujete za dôležité. Aby som ešte nezabudla, tak v podstate ja som nevynechala úplne kalendár, aj keď teda už nemá podobu takého toho klasického týždenného alebo denného kalendára, ale vlastne máte tu ročný kalendár na nasledujúce 3 roky. Ja si myslím, že niekto bude taký rýchly, že zapíše aj týchto, dajme tomu, 200 strán v priebehu jednej sezóny. Ale možno gro z vás bude takých zase, že si zapíšete v jednom roku možno 50 strán a v druhom roku sa možno rozbehnete a zapíšete už 100 strán. Čiže toto naozaj nechávam na vašom rozhodnutí a na tom, akým spôsobom chcete tento denník zaplňať a čím ho chcete zaplňať. V denníku sa nachádza aj niekoľko takýchto dvojstrán, kde vám ukazujem a približujem niekoľko tipov na to, akým spôsobom môžete vlastne spracovávať rastliny, bylinky z vašej záhrady, a ako ich spracovávam aj ja teda. A môže to byť zase len taká tá inšpirácia, to nakopnutie k tomu, aby ste si aj ďalej študovali to, že čo v podstate môžete všetko robiť a akým spôsobom môžete spracovávať všetko to, čo v záhrade dopestujete a možno aj vychováte, ak máte aj nejaké zvieratá. A nedávala som vám tu ani presné tipy, čo robiť v ktorý týždeň, ale opäť považujem za inšpiratívne, ak tam nájdete moje tipy a odporúčania na niektoré činnosti, ktoré v záhrade robím. Čiže v zadnej časti ich nájdete pomerne veľa. Idú po mesiacoch, ale to neznamená, že sa nemôžu tieto jednotlivé činnosti robiť aj počas iných mesiacov. Ak vám ja odporúčam niečo, čo máte napríklad v marci vysievať, ako napríklad veľmi obľúbené paradajky, ktoré úplne zbožňujem, tak by ste to mohli dodržať v princípe v tom rozmedzi pár týždňov, pretože ak by ste ich vysievali v júli alebo v auguste, tak už by to bolo neskoro, ale myslím si, že si tu naozaj každý nájde to svoje a ďalej pri každom v podstate, alebo dá sa povedať pri takmer každom odporúčaní máte aj stranu z mojej knihy, kde sa tejto téme venujem troška obšírnejšie. My sa určite aj cez rok znova budeme stretávať na sociálnych sieťach a ja vám budem toto všetko rozoberať aj troška hlbšie teda a rovnako tak nájdete aj rôzne webináre a také konkrétnejšie videá aj v sekcii Rok v záhrade s Jankou, ktorú opäť spúšťam. Čiže tí, ktorí už ste sa stihli prihlásiť koncom roka ešte predtým, ako som vypla ten prístup, tak nebojte sa, a všetko sa rozbieha vlastne teraz v novej sezóne a tí, ktorí ste sa ešte nestihli prihlásiť, tak pokojne tak spravte, nájdete tam kopec zaujímavostí a vlastne na webe si môžete v princípe nájsť, čo všetko vás v tomto roku v záhrade s Jankou bude čakať. Ďalej v tomto záhradníckom denníku nájdete aj niekoľko tabuliek, napríklad tu, kde sú rastliny, po ktorých túžite. Samozrejme by to mali byť rastliny, ktoré sa hodia do vašej záhrady a rastliny, ktoré tam budú aj prosperovať podľa toho, aké podmienky máte. Ďalej je tu aj výsevný kalendár obľúbených druhov zeleniny, ktoré pestujem aj ja v našej záhrade a opäť aj tu
môžete nájsť v porovnaní s tým, akú máte zvyklosť vy, malé odchýlky, pretože niekto môže vysievať zase šaláty len v marci, len v apríli, niekto ich vysieva aj v priebehu augusta, septembra, oktobra trebárs, hej. Čiže niekto vysieva mrkvu vyslovene vždy na jeseň, niekto vysieva skoro na jar a niekto aj v polovici leta. Čiže toto sú moje odporúčané doby výsevov, ako som zvyknutá, ale opäť aj k tomuto sa dostaneme bližšie potom počas sezóny. Ďalej je tu taký slovník záhradníckych výrazov a sú tu naozaj veci, ktoré ja považujem za dôležité, pretože aj teraz sa stretávam s tým, že mnohí z vás ešte stále nevedia, čo to je výsadba, čo je to výsev, čo je to pikírovanie, čo sú to pesticídy, herbicídy a podobne, čo je to fasciácia a tak ďalej. Čiže také tie najčastejšie, s ktorými sa stretávam, sú tu vypísané a samozrejme máte tu aj priestor na to, aby ste si aj vy sami doplnili ešte výrazy, ktoré ste sa naučili a ktoré vás zaujali. No a na konci denníka ešte nájdete aj taký slovensko-český slovník mojich obľúbených slov. Ja češtinu úplne milujem. To tam musíte dať, viete, ako sa to povie. Takže často v češtine komunikujem, alebo teda s ľuďmi z Česka. Často čítam české knihy, sú úplne skvelé a mnohé tituly v slovenčine nie sú, ak sú aj v češtine, alebo sú to priamo české knihy. Pozerám české videá rôzne a podobne, čiže k češtine mám naozaj blízko. Vyrastali sme na češtine, sme tou generáciou a doteraz sa vždy ešte viem prekvapiť nad nejakými výrazmi, s ktorými teda sa stretnem počas mojej práce. A toto som vám tu možno dala kvôli tomu, aby ste si aj vy doplnili tie svoje výrazy, s ktorými sa stretávate a možno práve aj ak ste z Česka, tak si tam doplňte tie slovenské názvy. A samozrejme je to len taký maličký výcuc slov opäť, s ktorými som sa stretla, dajme tomu počas uplynulých sezón a ktoré som si niekde zapísala do svojich zápisníkov a podobne. Čiže asi toľkoto k denníku. Ja verím, že si každý z vás nájde ten systém, ktorý mu bude vyhovovať najviac. A že si naozaj v tomto záhradníckom denníku budete tvoriť taký príbeh vašej záhrady. Že sa zrazu tento denník stane akousi knihou o vašej záhrade a nemusíte si tam zapisovať naozaj len také tie faktické poznámky. Skúste si tam zapísať aj svoje pocity. Pokojne si tam zapíšte aj to, keď sa vám do záhrady nechcelo ísť. A prečo to tak bolo. A naozaj pracujte v tých záhradách len vtedy, keď sa vám chce, lebo ja viem, aké to je, keď tam musíte ísť do nútenia. Viem, aké to je, keď napríklad máte naplánovanú úplne inú prácu na nasledujúce dni a týždne, ale veľa z tých činností vás naozaj počká v tej záhrade. Nič sa nestane, ak to spravíte v tom dni, kedy sa vám fakt bude chcieť. A ja sa naozaj veľmi prajem, aby tieto denníky boli takým blízkym priateľom vašim, pomocníkom, aby vám možno vždy otvorili oči, aby ste si možno aj vy tam prečítali taký ten príbeh vašej záhrady v tom slova zmysle, že si pozrite, kedy ste tú záhradu začali tvoriť. A keď sa vám bude zdať, že z toho máte málo za sebou, tak si pozrite, kedy ste čo tvorili. A ja sama si tam idem teraz zapísať také milníky vlastne z našej záhrady, aby som vedela, čo sme kedy robili, aký sme mali pri tom pocit, lebo aj to je veľmi dôležité, a čo sme pri tom zažívali, možno aj nejaké vtipné historky si tam zapíšte a vytvorte si takú tú kroniku vašej záhrady. A ja ešte teraz, keď sa tu dívam, tak ja si musím každý rok na môj denník, alebo teda predtým diár, nalepiť nejakú takúto značku, v tomto prípade teda je to pečať môjho loga, pretože už aj minulý rok sa mi stalo, že som svoj denník odoslala a nechcete ho hľadať v tých 50 balíkoch na kope, že kde je. Takže toto je naozaj to, čo potrebujem mať ja spravené, keďže sa s tými denníkmi stretávam dennodenne, aby sa už nestalo to, že vám ho odošlem a že niekto si bude čítať moje poznámky. A to, čo vám chcem ešte ale povedať, je to, že v podstate, ak asi ste zachytili, že mám na webe aj takéto záhradnícke kvízy. A tieto kvízy som spravila kvôli tomu, že ich máte veľmi obľúbené na Instagrame, na sociálnych sieťach a už som ich teda dlho nerobila. Tieto kvízy nadväzujú v podstate na moju knihu a dá sa povedať, že čo dvojstrana, tak to je jeden kvíz. Vždy dole máte aj napísané správne odpovede, takže sa toho nemusíte báť, že by ste teda si nevedeli overiť, či ste správne odpovedali alebo nie. A ja opäť musím povedať, že aj tu sú rôzne názory na správne odpovede. A práve z toho dôvodu som sa rozhodla, že vám vždy nahrám jedno video, ktoré sa bude týkať vždy jedného kvízu. A tam si rozoberieme vlastne jednotlivé otázky, spoločne si ho môžeme zahrať, ak ho doma nemáte. A potom si aj spoločne vysvetlíme, ako som tie dané odpovede
myslela. Čiže k tomuto sa tiež dostanem čoskoro. Určite takéto vzorové video budete mať niekde zverejnené, potom tie všetky ďalšie budú opäť v roku v záhrade s Jankou a aj ostatné videá. A ak máte pocit, že si nechcete ten denník hneď tak zahltiť všetkými takými rýchlo poznámkami, tak vám odporúčam, ešte na webe mám niekoľko desiatok, neviem, kedy sa rozchytajú, ale týchto mojich zápisníkov, opäť aj tu mám svoje poznámky, pretože áno, aj tieto zápisníky som v minulosti už párkrát poslala niekomu z vás. Tento je úplne už zapísaný všetkými možnými poznámkami a práve som si zobrala druhý teraz, kam som si nalepila takýto nechtík, aby som ho rozpoznala od tých ostatných. Je to úplne jednoduchý zápisník, ktorý má opäť štvorcový raster a už tu mám aj poznámky nejaké. Čiže tento štvorcový raster sa mi veľmi osvedčil aj na také rýchlo poznámky, vyškrkávanie rýchle a podobne. Čiže myslím si, že toto je také veľmi pekné kombo, ktoré keď budete mať doma, tak vám bude také nápomocné a bude vlastne každý produkt s tým ďalším akýmsi spôsobom spolupracovať. No a ja verím teda, že ešte počúvate stále, že ste neodišli od vašich obrazoviek, a pretože ešte teda pár slov by som chcela povedať k mojej knižke. A opäť aj tá teda nadväzuje aj na ten denník, denník nadväzuje na knihu, všetko krásne spolupracuje a pokiaľ teda tú knihu nemáte, tak ešte stále si máte možnosť objednať vlastne ten výhodný balík Maxi, v ktorom vám prídu všetky moje produkty a knižku som spravila naozaj tak veľmi jednoducho a prehľadne, si myslím, že tie témy pochopí každý z vás. Na každej dvojstrane máte jednoduchú otázku a môj názor, čiže môj odpoveď k danej téme. Opäť nemusíte súhlasiť s týmito mojimi odpovediami, ale verím, že vás možno navedú, aby ste si opäť uvedomili, že ono je to také jednoduché, keď sa na tie veci pozriete trošička inak, iným pohľadom. Sú tu rozobrané trvalky, letničky, cibuloviny, bylinky, niečo z užitkovej záhrady, niečo zo stromov, niečo z takého toho dizajnu. A ja vlastne, keby mám všetko spracovávať, tak tých kníh je niekoľko, ale čo vy viete, možno už čoskoro sa pustím teda do písania ďalšej, pretože mám ju v hlave vysnívanú. Tak ako som mala vysnívaný aj denník, aj diáre, aj zápisníky, aj všetky moje ostatné produkty. No, na dnes je to asi všetko. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu a ďakujem, ak ste ho dopočúvali až sem, pretože nebolo vôbec krátke. Ja si to uvedomujem a ďakujem, že ma podporujete, ďakujem, že ma počúvate, ďakujem, že ma sledujete a vidíme sa čoskoro.